No, tak som ho sem dovliekol. V jednom kuse zdrhá do posilovne. Tam cvičí jak magor do kolečka, furt. Už mi pripadá jak škreček v tom koliesku. Brcko zlatý môj, tebe sa v tej škole fakt nič nelúbi. Ne. Ani v triede sa ti nelúbi. Vôbec ne. Spolužiaci sa ti nelúbia. No tak, to je živá smrť toto. Ani v jedálni sa ti nelúbi. Tak to je jediné místo, kde sa ako tak dá. No tam zmlátil tú vedúcu kuchyne, vieš, z bejsbolku, lebo chcel všetky jedalenské lístočky, vieš, na obed. Ja viem, je profesionálna deformácia, prcko, ale však nedal sa nič robiť. Chlapec môj zlatý, ty do tej školy musíš chodiť. Prcko, mať školu je dôležité, si pre príklad zo mňa. Preboha, len to ne. Prcko zlatý môj, počúvaj, však keď ti to nejde, tak my ti pomôžeme s tým doučovaním, tak dobre, no tak keď sa krtek neosvedčil, tak ti pomôže, ja nevím, no, banánová bejatka. No s tým by som musel trošku súhlasiť, ne? Som rád, že s tým súhlasíš. Alinko, prckovi sa asi v tej škole fakt nelúbi. No dobre, nelúbi, ani mne sa nelúbilo a musel som chodiť do školy, áno. Tak musíš niečo robiť, čo to vyváži. Ten protitlak, rozumieš mňa? Ja napríklad, ja som flúsal, tak... Tak som flúsal na spolužiakov. Alebo napríklad, čo si vzadu pozeral porňáš, víš? A keď ma to už kurva fakt nebavilo, tak som išiel pod lavicu a kúkal som spolužiačkami, vieš, pod sukne. No, aké majú gaťky. Ebala, neblázni. Jak by to vyzeralo, keby sa veľký prco tam plazil pod tými malými lavicami? Ale veď to nemusí, samozrejme, ale nech robí niečo, čo ho baví. Banán. Čo prca baví? No tak napríklad kanistera zápalky. No, alebo tá mačeta na prsty. Tak mi prosím ťa povedz, jak by vyzeralo, jak by sa tí jeho spolužáci hlásili, čím by sa hlásili, nohami? To je fakt. Ne, prcko, ty do tej školy musíš chodiť jak poradný žák. Prečo nekyslí sa tak? Lebo ťa fakt prihlásim ešte aj do družiny.